Myslím si, že sme si tú celú epizódu dostatočne rozobrali na to, aby sme mohli ísť na nejaké vaše otázky a teórie. Predtým si tu dáme ešte teórie také nejaké všeobecné, čo by sme chceli vidieť v ďalšej poslednej epizóde. Informácie, čo máme o tejto epizóde, nemáme toho veľa. Vieme, že sa vráti ako režisér Rick Famuyiwa, bude to režisér epizódy. Jeho môžete poznať napríklad z Mandaloriana, kedy viem, že režíroval epizódu, ktorá bola v druhej sérii pred finále. Tiež režíroval aj v tretej sérii Mandaloriana nejaké tie veci. Viem, že tú epizódu s návratom Moffa Gideona, ktorá bola tiež asi najlepšia, režíroval Rick Famuyiwa. Čiže ja si myslím, že tu budeme mať fakt zábavnú epizódu, ale bojím sa celkom o tú stopáž, bude to asi 40 dačo minút a ja neviem, či to zvládne zakončiť aspoň tak tú prvú sériu, aj keď myslím si, že je na 100%, no 99% isté, že bude druhá séria asi alebo nejaké iné pokračovanie. No takže čo očakávate od tejto finálnej epizódy a hlavne toto si musíme spomenúť, myslíte si, že umrie nejaká postava, ak áno, aká? Tieto vaše predikcie chcem teraz počuť, takže sypte to na mňa. Tak ja od finále tak nič moc nečakám. Predpokladám, že Tron im tam zdrhne. To je tak nejak niečo, čo už je v tejto dobe skoro isté. Myslím si, že by bolo celkom proti jeho charakteru, aby mu v tom takto na poslednú chvíľu nejak zabránili. To by sa mi dosť nepáčilo. Čo sa týka toho, kto pravdepodobne umrie, tak predpokladám, že to bude Shin. Aspoň tak to vyzerá od nej, ale možno, že budem celkom prekvapený a možno, že neumrie nik. Možno, že umrie Ezra, kto vie. Potenciálne môže umrieť každý, ale myslím si, že to veľa prežije, pretože predsa len je to Disney, ale tak no. Každopádne, čo sa týka iných vecí, ktoré by som tam chcel vidieť, tak možno nejaké proste základné nastolenie toho, čo by sa malo diať na budúce v tej druhej sérii. Nebol by som rád, keby to končilo nejakým hrozne trápnym cliffhangerom. Skôr by som bol radšej za taký menej otvorený koniec, kde sa uzavrú tie linky, hlavne tá s Baylanom, pretože myslím si, že už je najvyšší čas, aby sme sa dozvedeli, čo ho tak strašne láka na Peridii. Asi tak, no inak zaujímavé by bolo, keby niekde v nejakej druhej sérii, ak sa teda chystá, keby sme tam niekedy dostali proste také tie epizódy, kde by sme stále prechádzali medzi tými dvomi galaxiami. To by bolo dosť fajn, že by vlastne Ahsoka s Ezrom a Sabine ostali tam a Tron im zatiaľ utiekol. To by bolo dosť fajn. Pravdepodobne sa to nestane, ale bolo by to fajn. No, takže tak. Taktiež by som rád videl Kryskov, dúfam, konečne. Pretože myslím si, že to je jediná logická vec, ktorá by tam mohla prísť a kvôli ktorej by Tron mohol plánovať svoje veľké návraty a ovládnutia galaxie a podobné veci. Takže tak, no. Dúfam, že mu nejako nepokazia tú jeho motiváciu a konečne dostaneme poriadne knižného tróna. Dále, koho doufám, že nezabijou naopak, tak doufám, že nezabijou Ezru, protože hned jak by Sabine vlastně našla Ezru, tak by ho hnedka zabili. Byla by to tragédie, ale za mě absolutní šílenost, že byste zabili Ezru, i když já se obávám, že by se to mohlo stát, protože Ezra pořád říká, že nakonec se domů přeci jen dostanu. Jo, domů, jo, furt domů, tak to je takový to většinou, že tahle postava to nepřežije, že furt říká, jo, dostanu se konečně domů, jo, bude to super zase. Shin Hati by mohla teoreticky zemřít a vlastně by to možná taky dávalo smysl, protože Baylan by si mohl vyčítat vlastně smrt Shin, že vlastně ji špatně připravil, že ji vlastně poslal pryč, že možná cítil, že ho potřebuje jakožto nejen jako učitel, ale jako svou otcovskou figuru a on ji vlastně poslal pryč, nepřipravenou stále.
což Baylan vlastně by si mohl vyčítat a vlastně by to chtěl vlastně vrátit. Kdo další by mohl zemřít? No možná, že Sabine, i když to si úplně nemyslím, když Ahsoka ji zpátky vzala k výcviku. Nevím. Umřít může kdokoliv vlastně. Nejmenší šanci podle mě na smrt má Tron, protože pokud chce Dave Filoni v tom svém filmu přinést jako z hlavního záporáka právě Trona, tak ho musí logicky nechat přežít, protože nechat live action Trona žít jenom 3 epizody, to by mi přišlo hloupý a zbytečný. Takže já doufám, že se to nějak už za pouhý 4 dny se to všechno dozvíme, co a jak bude, kdo přežije, nepřežije, no a tak. No tak ja si myslím, že Tron, rovnako tak všetky postavy z Rebels, ako ty myslím, ten hlavný cast s Ahsokou prežijú, že si ich nechajú na potom, lebo podľa mňa nezabijú nikoho z tej hlavnej posadky, lebo ide o to, že chceme, aby sa všetci stretli a to by potom nešlo. To si myslím, že aj Disney dobre vie. Myslím si, že nejaké tie nové záporné postavy sú celkom v ohrození, ako Baylan, Shin, Morgan. Myslím si, že im sa môže niečo stať, asi si netipnem presne aká postava, ale tiež je šanca, že sa niečo stane aj Huyengovi, že by im bola strata aj zo strany hlavných postav, čo by ma veľmi mrzelo, lebo ten droid mi prirastol k srdcu za týchto 7 epizód Ahsoky, ale tak uvidíme, no, je možné, že budú mať takéto straty aj naše hlavné postavy, alebo že uvidíme straty v podobe toho, že Tron sa dostane do galaxie a bude mať nejakú veľkú výhru proti Novej republike, ale ja neviem, či sa dostaneme až tak ďaleko. Myslím si, že hlavne bude finálna epizóda o tom, že Tron sa dostane preč. Rovnako tak naše hlavné postavy, ale budú sa musieť pripravovať na toho konfrontovať a tam skončí práve prvá séria. Po prípade tam budeme mať aj niečo s Baylanom a tou neznámou silou, takže jo, to by sa dalo vopchať do také epizódy. Ja sa fakt bojím, že ako to veľmi chcú zakončiť, lebo cliffhanger tam asi určite bude. Uvidíme ako veľký, no ale bolo by to škoda, lebo ďalšie Ahsoky sa podľa mňa dočkáme možno aj za 3 roky, ak bude, hej, takže, alebo za 2. Lebo viem, že produkcia tejto série bola tiež celkom dlhá, takže jo, bola by to škoda, keby to skončilo nejako najviac otvorene s nejakým veľkým cliffhangerom. Ale ja sa celkom teším na to finále. Rick Famuyiwa podľa mňa odvedie skvelú prácu a že to bude zábavná epizóda.